ten trošku nachystám. Dobre, trošku nachystaj. Dobrý, je to stihne. Hello. Deň dobrý, vítajte naši priatelé a hosté. Som vás predbehol, tak na táto oslavu sme vám pripravili malý krst aut a všetkého možného. Oslava bude prebiehať v plnom prúde, plnými dúškami, bez alkoholového šampanského, krásnym okom. Vidím, že Maťo už rozpráva. Už som nadýchaný. Dobrý. Ahoj. Môžem, držím. Páči sa hosté naši. Ja nemôžem toľko, chápeš? Ale to je bezalkoholové. Toto je bezalkoholové? Áno. Ale nie, Mačo. Jožko, ber, neboj sa. Není to čaj s rumom. A čo oslavujeme vlastne? Ja neviem. No váš príchod. Že ste prišli však. Dobrý Slovák si vždy dôvod nájde. No, tak sme vám pripravili takú malú oslavičku party z tohoto behu. Na zdravie. Sledujeme si pred točiacím. Na zdravie. Dobre, ďakujeme. To bol hlavný konfetier, hlavný nalievač a hlavný uvádzač v jednej osobe. Andrej, Ivanka a ja. Dobre, na zdravie, vypite. Nie je to fakt bezalkoholové. Ale není, Mačo. To čo si, jak... Same sa, že?